Volám sa Michal Hvorecký a srdečne vás pozývam 14. októbra na Rozvojový deň. Je to streda, bude to v Starej Tržnici tu v Bratislave. Je to program plný hudby, diskusí, debát, je tam zábava aj poučenie. A koná sa to v rámci roka rozvojovej spolupráce, keď sa veľa hovorí o tom, ako Slovensko môže pomôcť a ako naozaj pomáha krajinám, ktoré to potrebujú. A zvlášť pozývam na diskusiu moderátora Michala Havrana na tému Utečenci. Ja vyhodnotím výtvarnú súťaž žiakov a bude tam znieť Afrobeat, zaspieva Katka Koščová a bude tam veľa ďalšieho skvelého programu. Takže 14. októbra celý deň v Starej Tržnici v Bratislave.